v tomto zmysle si myslím, že bol stále obrazom a akýmsi vzorom pre kňazov, práve aj v horlivosti, ktorou sprevádzal svoju kňazskú službu. Či už to bolo pre komunitu maďarskú, ktorej sa takisto venoval v Košiciach, či už to bolo pre tú väčšinovú slovenskú komunitu, tam, kde účinkoval vždy naplno. Využívajúc aj tie svoje charakteristiky, ktoré mal, svoju povahu, svoju temperamentnú, živú, jednoznačnú povahu, ktorá nehľadala nejaké kompromisné slova a riešenia, ale išla vždy k jadru veci, zasahovala priamo do centra pozornosti a toto bolo jeho charakteristikou počas celého života. Odišiel od nás mladý, respektíve v časoch, keď ešte mohol možno veľa dať aj svojej cirkvi, ale akoby tak symbolicky opäť išiel pripraviť nám cestu, opäť urobil ten prvý krok. Patril medzi prvú generáciu kňazov, ktorá sa formovala už po obnovení našej cirkvi. Bol v prvom ročníku. A teda aj tu najistým spôsobom opäť má akési prvenstvo, pretože odchádza možno ako jeden z prvých z tých, ktorí vlastne už vyrástli v tej novej generácii, ak s menom ktorých sa bude navždy spájať aj obnova našej cirkvi a súčasne aj istá liturgická obnova, ktorá poznačila posledné 10 ročia.